Už dávno neboli. Naposledy len ten gel. My sme boli viac v Hombach, vieš, tam sme hodne, Baumax. Ale Ty tu neprejdeš. Tady je to, že? Sme nad Račou a ideme na jeden kopec, sa volá Sakra kopec. Tady teraz pôjdeme, uvidíš najvlastnejšiu záhradu, takú záhradu som ešte nikdy nevidel. Na tom kopci, Sakra kopci, padlo lietadlo v 60. rokoch približne. Tak ideme tam pozrieť, jak to tam vyzerá teraz. Ktorý skladačky čiluješ? Pravý. A ten naľavo je na fotky, že? Aha. Dobre, tak potom tam zase, aby bol všetký. My sme s Jurajom... Čím ďalej vyššie ideme, krajšie a krajšie výhľad. Ináč mám aj tu veľa. Alebo ešte. A to kedy? V nedelu? Áno. Ja keďže viac, že kalera čo kúpim a je to 3 dní už v chladničke, že sa všetko, tak ja to vždy opucujem, nakrájam, dám do mikrotenového saku. To už je vidieť, že to je staré. Aj CDčka jak využil. Áno. Keď slnko na to svieti, to odráža. Ale vidíš, akú konštrukciu si spravil. Drotenku. No a tam potom asi hore dáva sieť vždy. Už. Ja sa to má tak, aby sa mu to nevzťahovalo, vieš? Áno. Stúpame do vyššie výšky, stále do kopca. Toto boli také, boli voľané tie chatky, Freštilo. Že? Dobré stúpanie. Dobre to má. To má takú pergolku. Poďa sa mu to ťahá na tie staré, aké no. Dá sa tam celoročne bývať určite. No je to murované, takže... A keď sú tam už také okienka tam má hore. drevo sú donesú z lesa. Ale keď mali deti, tak bolo horšie. Tu sme dosť vysoko. Tu sú také všelijaké chatky. Také údoličko. Tam bolo tak chladno, že to bola horúča. A ja ho myslím, že takýto taký tá ako tábor.
Na diaľke je hrad Bratislavský. A už sme v lese. Už sme v lese. A Jurkovi tak malo platiť? Ne, to není Európa. Není Európa, ale ja neplatím veľa, lebo tak ja mu doma nevolám. Keď, to si volala z pevnej linky? Nie, z mobilu. No, ja cez, keď ma ona, ježiš, jako má ona Ako? Európel, alebo Takto tam zastrčíme. Aha. Možno sme mali stade. Ale aj tam je vychodený chodník. No, ale musí sa zatáčať doprava. To aby nebolo také stúpanie, vieš. rozdelené, presne, len tieto sú rozdelené a tieto sú zase. Jurko, ja tu mám tisícku, a nechcel si dať energiu. Dobrava. Na energiu. Ja. My Juraj. sme mali sílu. Sedari. Áno, a No, ja ja mu volám cez, keď voláš do T-Mobile, tak tam si musíš navoliť 33. Vtedy je to lacnejšie pred tým číslom, ale máš ešte lacnejšie. Juraj, počkaj. Ja ti ukážem niekde. 33. Aha. Lebo si aj Jurkovi také lacnejšie. Ale neviem, či o čo ona platí. Vieš čo, neviem. Lebo Určite jej stiahne. ona má paušal, lebo Hela tu platí jej paušal. Vieš? Aj tam je gaštan. A tam zdaje byť možno, že väčšia tie. Takže tu to budú gaštany. Aj hen tam. Na jeseň prídeme na gaštany. Dve kočky, debaťa. Pomaličky idú hore. Áno, že zase toľko ľudí to nevie, vieš, že to tak v lese. A není tu značka ani ide na ceste? Na tom chodníku? Tuto sú gaštany, vieš, čo je dole šupiek? Že tu sú gaštany. Vieš, čo je na zemi šupiek? Do kopca nevystrávaj. Darinka. Kdeže ideš? Kdeže ideš? Však filmujem. Si. Ešte ťa odfotím, počkaj chvíľu. Aj to sme zbehli dole. Som čo som, Darinka? Som na túre. Na túre si. Sakra kopec sa to volá. Sakramenský kopec. Sakra kopec, ne Sakra sak. kopec. No, vidíš
nachodil po horách. No vidíš. Si ani predstaviť. Žemilči. Áno. Potôčik je tu pekný. Ľady sa už topia. Ešte raz? No, tuto vyber. Ešte raz? Čokoládku. Čokoládka sa ti... Áno. Nechcem Tuto čokoládku. mám. Si daj si dole on Takú ruksaček. orieškovú. Vydeš chvíľečku. No, Vydeš chvíľečku. toto odopni, ten väčší oný. Áno. Už aj. No, Prestávka. vieš, Milči, teba o niečo prosí. Siť? To je Áno. jak hádzať hrách na stenu. Poznáš to tu dobre. No, odvede. Keď vie, lepšie odtiaľ to nevie. Hamska nejaká, že jak nejaký. Jak zrub, ale to je kamen. To je také tenké. Taká gáza. Áno, na gaze. Áno, A zakrie to áno, áno. tým takou myslou plekovou. Ja som si Taký sú dobre, ale hore už taká hrbolatá tá strana. Tak na čo to chce? No však ináč tu tá farba, vidíš, len nesmie zmrznúť a zase nesmie byť moc veľkom. A nesmie sa, jak by rozhodí, že si môžeš pustiť. Najlepšie, čo máš, že si dal do toho a do toho celého a tak si dole. Čiže to ďalej. Krásne je tu, že? Paráda. No, že to bude v chládku. Ale môžeme to dať na peň a dáme to tam, jak je hore tá skalka. K tomu oknu, jak je to okno, pod okno. Ne? Tam tiež nesvieti slnečko. No však tak ide. Ja to sa korene vyťahol, také jak dlho som vykopal. A potom ja to tam vesal, to sa naložil. Jeden kopček vedľa druhého. Rozhrabal a potom prekopal.
taká tabulka černá. Na tom domčeku. Takto sa to má robiť, že sú také železa, to sa zabetoní to železo a do toho sa dá potom ten hranol, aby nehnul. To je robené tak, jak to má byť. Na slnečku je dobré. Neviem ešte koľko to je. Keby aspoň pri tých šipkách bolo napísané, že? Ešte 5 km alebo 1. Toto je podobná len tak. Veď mi to rozhodilo bubon. Že vypadol. A majú to zamknuté inak. Je to pod zámkom, reku vystrčím hlavu. OK? Ja ťa odfotím. Z vrchu, no. Dobre. Dole, Mička. No, oto je dole. Počkaj, aby som sa nezosypala. Viete, keď sa otočíš. Otoč sa. Riču, keď sa vytočíš. Len som ty našla tú nohu, som sa nemohla odfotiť. Ja idem zase takto. No len sa otoč. Každého zvlášť filmujem, lebo keď spadne, aby sme pre doktora mohli ukázať, že čo ste robili. Otoč sa. Si odere zadok. Ja, on sa chce zasypať. Aby bolo vidieť moju peknú tváričku. Áno. To není len tak. A hop! Hurá. Ježiš, ja som si hore zabudol ruksak. Majú to zamknuté, majú tam vyšací zámok. Darinka je pod vysokým napätím. To vedie také vysoké napätie krížom, až na záhorie to ide. Od Jura. Dari! Čo ideš lyžovať? Áno? Idem tam. Alebo že urobí sa brigáda, že dobre, každý si umie pred svojimi dverami. No ale teraz si to nikto nebude hovoriť, ja si to radšej zaplatím. To máš No veď áno, to je fajnové, za to sú... Tak tu padlo to lietadlo bulharské. Sme tu na Sakrakopci. Do tohto kopca narazilo to bulharské lietadlo. Ešte sa pozriem v ktorom roku. Zahynulo 32, 82 ľudí. Ani jeden. Tuto nikto ne. Neprežila, aj tuto máš. Neprežila, Toto bolo asi z novín, to niekto vystrihol. všetci zomreli. Bože, to muselo byť hrozná smrť. Toto je rýchla smrť. To
to už by zišlo sa celé vyčistiť. Neviem, tuším, z toho Bulharska tu bol niekto. Ukáž, odfotím ma všetky. Daj to. Tu je pamätník tým, čo zahynuli v 66. Bulharské lietadlo. V týchto miestach havarovalo. Sakra kopec. Krásne brezičky sú tu. Tu je jak mesačná krajina. Na kopci a jak bol vietor, polámalo všetky stromy, vyvrátilo. To by sa malo každý rok vysadať. Ale tu zase to sa musí najprv, kde tu môže zasadiť? No ale prečo to neurobia? No ale však najprv pozri. Stromy, keď sa je taká búrka, že padnú na zem, oni musia čo najryššie odstúdiť a zobrať, lebo keď bude na zemi rok, napadne sneh, už není kvalitu, už to začne hnúť. Čiže najprv musia zachrániť to drevo, čo spadlo. A toto sa môže takýto, kde už oni pobrali drevo, tak to mali vám vybavené. Mohli do lesa pobrať. Toto, čo tu vidíš, si môže všetko zobrať. Toto je hrubšie, aj tenšie. Však takú aluzínu nebral, on bral také hrubé. Ale pekná čistá oblúka. No a oproti ten kopec tiež máš taký, pozri. Najhoršie, keď prší, dlho prší a potom príde výchrica, že je tá zem taká mokrá Áno. a vieš, ak ten strom v tom vetre Áno. tak máše, tak sa to tak vyvalí. Darinka, ty čo povieš No čo poviem, no. na ten strom? To je nádhera. Je. To je fakt krásne a za tým tá bledomodrá obloha, to by Igor mal dobrý takú poému nakresliť to. Áno. No, veru. Takú pustatinu, ne? Áno, tak čo by pustatinu? Aj strom, aj to už není pustatina. Sa blížime k ceste asfaltovej. Tam v pozadí už vidím sa medzi stromami asfaltku, tak teraz pôjdeme už dole kopcom smerom do Rače. Jaké rúbanisko je tu, pánečku. Strašné. Od toho vetra, koľko sú stromov sa zlikvidovalo. Meteorologický ústav, Malý Javorník. Tam som kedysi chodil, keď som robil vodiča z povolania. Hola, hej! Tu je krásny výhľad. Ten tam čo sú, Vajnory? Tam vzadu. Ona vedela, že tá baba niečo tak ti tam dali kameru a ti ju hneď zbadali. Bolo 10 hodín, keď odbadali, alebo 9. Tu je krásny výhľad. Ona mala 500 Ona ju videli, jak si bere do vačku peniaze. Hneď došli a hneď ju lapli. Vieš, ona mala vo vačku tie peniaze.
ideme už pomaly dole do Rače. Sme spravili taký okruh. Ďaďinka, už si vyhľadovala. To bolo ešte jedno doma, keď padol to letadlo, ne? Áno. Ľubitý sír, tento nechceš, že? Ja nechcem nič, Dari. A No čo, jablko? sír nechceš? Ja nechcem teraz nič už. Ja som ti povedal svoje.